Takže čau, vítam z ďalšieho videa. Dneska to bude druhý part na hru Minecraft Pocket Edition a ja som strašný debil. Bohužiaľ, ja už som tento part točil presne pred chvíľou a prečo mám kreatív? Povie mi to niekto, to som nechcel. V minulom parte, ktorý som nenatáčal, lebo som bol. Ja som to chcel natáčať, ale nie. Ja povedala, že nie, nebudeš to natáčať. A mám jedno srdiečko, čo sa mi vôbec nepáči, ale mám tu ovcu, už máme 3 vlny. To, čo som nenatáčal, čo som spravil. Ono sa mi to neuložilo. Aha. Ono sa mi to neuložilo. OK. Ono sa mi to neuložilo. OK, v pohode. Dobre. Vykraftíme si posteľ. Dobre. Nie. Zoberieme si drevo. Tak. Čo spravím? Vykraftím si z týchto driev. Dosť veľa driev. Takže, čo som spravil? Tu som spravil točité schody, ktoré sa mi neuložili. Neviem prečo. A neviem prečo mi nejde znižiť táto točka, keď už ide. OK. Dobre. Čiže ideme spraviť tie točité schody. Ideme hore. Sice, ja neviem, že tam budeme chcieť tie schody ani. Ja to neviem. Ja kašlem na to uhlie, ja idem ešte hore. Takto. A až teraz pôjdem takto hore. No, ale ja si dávam takú rovnú cestu. Tady to. Takto. A ide hore. No. Čiže ideme hore. No. Dobre. Teraz ideme tady to. Hore. To si dáme zase takú rovnú cestu. A už by som išiel hore zase. Čiže takto. OK. Ďalšia torčka. Tak. A teraz idem zase tadeto. A tu už by som dal takú rovnú cestu, kde pôjdeme vlastne už rovno. Takto. Ja viem, že viem dobre ničiť bloky, ja to viem. No, už som vonku, dobre. No, to už je hlina. Vykopeme sa takto von. Prečo je noc alebo večer, to nechápem. Ale nepáči sa mi to. No. Takže ja teraz idem postaviť tú terasu. Čiže asi idem stavať tú terasu. Dobre. Čiže takto. A ja by som tú terasu nespravil ako kruh. Ja by som tú terasu spravil tak, že to bude také akoby... Nečkaj, čo som to povedal. Že tú terasu nechce spraviť ako takú normálnu kocku, ale chce to spraviť ako taký akýby kruh. Taký, nie že úplne že perfektný kruh, ale taký zaoblený kruh. Chce spraviť taký zaoblený. To by mohlo byť aj dosť dobré podľa mňa. Ja to ešte tady to rozšírim.
Tady toto ešte rozšírim. Už to hovorím asi 50 krát, ale tady toto ešte rozšírim. A späť to do takého oblého kruhu zase. Nie, ešte raz to. Tady to rozšírim. A teraz by som to začal robiť do takého... Fuck. Ja by som to začal robiť do takého, že sem. No, aj tu to môže byť. Takto. Ešte sem dám ešte jeden blok. Takto. A tuto by som to ešte takto rozšíril. Že bam. Takto. Takto by to mohlo byť aj dosť dobré. No. Dobre. Čiže zatiaľ takto. To vyzerá. Spravil by som to aj tuto také zaoblenejšie. Že by to bolo také zaoblenejšie by som to spravil, lebo táto terasa je taká, že výhľadová. Že vlastne bude vyhľadovať. Áno. Budeme vyhľadovať. Na terase budeme vyhľadovať, áno. Že tu budeme mať taký pekný výhľad, čo je dosť dobré. Toto tu zničíme. Ale to tu ja som sa zakočil, že sa podkopem. No dobre. Myslím, že takáto terasa sa by mohla stačiť. Takto. No, ja si zájdem pre plot. Zájdem si pre plot ešte dole. Tak, dobre, pre plot. Plot by som mal mať nikde, lebo som si ho ešte nekraftil. No, mám u seba ešte 36 dreva, no to by mohlo stačiť. Ja si robím sticky. A vyrobím si fence. 29 fence by mohlo stačiť. No, toto takto vyskáčem. Mám zapnutý autojumpináž, to ste si asi mohli všimnúť. Takto. Samozrejme, že toto ešte osvietím. Ale áno, tu ešte odsviečím. Tak to dáme to. Takže ideme takto. A takto, teraz dáme takto dozadu a takto. A ešte sem dáme jeden plot. Takto by to mohlo byť aj dosť pekné, podľa mňa. No, ja ešte spravím jednu vec, čo bude to, že vykraftím si torche. Potrebujem torche. Toto osvietí, tým, že to dám na ten plot takto. To by mohlo byť aj dosť pekné, takto pekné symetricky. A sem dám jeden. Takto sem do rohu. A ešte sem do rohu dám jeden. Tak by to je mohlo byť dobré, podľa mňa. A toto by sme vlastne spravili taký pekný výhľad. Myslím, že to je dobré. Tam ten zombík dole. No, ja si ešte zájdem domov. Shit, OK. Rýchlo preč, lebo ja tu zomrem. Ja som to radšej zastal, lebo som tu počul skeletona. Čo je zlé, že keď niekto počuje skeletona a máte jedno srdiečko, tak to moc dobre teda není. Ja si zoberiem takto. Dám sem drevo. Ne, sem ne. Alebo sem dám... Takéto drevo sem dám. Vypecť, lebo potrebujem sem dať... Počkajte, čo som chcel? To mäso. To mäso, čiže ja si zoberiem to mäso. Ja idem vypiecť to mäso. Sem dáme mäso. Sem dáme mäso 2. Takto. No, a ja si zatiaľ, keď sa to pečie, tak si zatiaľ vykraftím posteľ. Čiže takto 3. Vlnu mám tu. Vykraftím si posteľ. Kde máme tu posteľ. Tu máme posteľ.
na postelíno. Postelíno, takže postelíno by som dal, že by na tú pec, no neviem. Takto na tú pec by to, neviem. Až by som prišiel a viete. No dobre. A toto by asi pre toto let's play bolo všetko. Čiže ak sa videjko páčilo, dajte like, budem rád, ak dáte odber a vidíme sa u ďalšieho videa a čau čau.